Všetci si prajeme, aby prostredie, v ktorom študujeme a pracujeme, bolo bezpečným miestom. Môže sa však stať, že v ňom zažijeme aj nepríjemné interakcie s inými osobami. Môže ísť o uštipačné či hanlivé komentáre, ale aj o problematickejšie formy správania. V takom prípade je dobré vedieť, na koho sa obrátiť. Z tohto dôvodu sme si do podcastu Na múriku zavolali 3 na slovo vzaté odborníčky. Andrea Fábiková a Tamara Čipková pôsobia na Univerzite Komenského ako dôverné osoby pre prípady sexuálneho obťažovania. Simona Kutná sa nedávno stala študentskou ombudsmankou na našej fakulte. Úlohou všetkých troch je poskytnúť v ťažkých situáciách odporúčania a podporu. Moje meno je Miroslava Mišičková a vítam vás pri počúvaní podcastu Na múriku. Predtým, než sa budeme rozprávať o veciach, ktorým sa momentálne venujete, by som bola veľmi rada, keby ste nám povedali, čo ste študovali a kde v súčasnosti pôsobíte. Tak môžeme rovno začať napríklad Simonou. Príjemný dobrý deň. Ja som aktuálne ešte študentka a študujem psychológiu, konkrétne 4. ročník. Andrea? Dobrý deň prajem. Tak ja som študovala filozofiu a systematickú filozofiu na doktorandskom štúdiu. Momentálne pôsobím na rektoráte ako referentka pre rodovú rovnosť. No a čo sa týka Tamary? Dobrý deň všetkým. Ja som študovala právo u nás na Právnickej fakulte Univerzity Komenského a v súčasnosti pôsobím na Právnickej fakulte na katedre občianskeho práva. No vzhľadom na to, že tu máme takéto 3 rozdielne špecializácie, by ma zaujímalo, či vám pomáha, čo ste študovali, alebo čomu sa venujete v rámci štúdia, v tom, čo momentálne robíte. Tak, ako som povedala, som študovala filozofiu a s mojím pôsobením ako dôvernej osoby pre prípady sexuálneho obťažovania nevidím nejakú bezprostrednú súvislosť. Skôr tam majú vplyv moje voľnočasové záujmy a aktivity. Počas doktorandského štúdia som pôsobila ako dobrovoľnička v jednej organizácii, ktorá sa venovala pomoci obetiam domáceho násilia, rodovo podmieneného násilia, čiže skôr táto prax a takisto môj nejaký osobný záujem v posledných rokoch o tému sexuálneho obťažovania. Čo sa týka mojej špecializácie, v podstate právo už asi samé o sebe napovedá, že vo vzťahu k výkonu alebo činnosti dôvernej osoby pre sexuálne obťažovanie je určite nápomocným odborom, najmä možno aj vo vzťahu teda k témam, ktorým sa venujem, čo sú najmä otázky maloletého dieťaťa, tak vidím tam prienik s tým, že aj maloleté dieťa považujeme za slabší subjekt. Takisto si to vyžaduje nejaké osobitné prístupy, ako si podľa môjho názoru vyžaduje práve aj prístup vo veciach sexuálneho obťažovania. A zároveň po skončení štúdia som pôsobila aj v právnej praxi, čiže tiež možno ten kontakt mi pomáha teraz, keď sa zaoberám riešením otázok v rámci funkcie dôvernej osoby. Simona, ako to vidíte vy? Tá psychológia je presne v tom špecifická, že nás učí takej citlivosti, väčšej empatii, pomáhať ľuďom, ktorým sa nejakým spôsobom ublížilo, ktorí vlastne zažili to, že im boli porušené tie ľudské práva a vlastne z toho môžem ako študentská ombudsmanka čerpať, či už z tej empatie, citlivosti, alebo aj takom tom vedení toho rozhovoru, ktorý by mal byť jasný, citlivý, presný, bez zbytočnej nejakej zvedavosti. Andrea s Tamarou pôsobia ako dôverné osoby pre prípady sexuálneho obťažovania na Univerzite Komenského už, ak správne rátam, 2 roky. A v prípade Simony je to úplne nová, čerstvá funkcia. Prečo vlastne vznikla? Keď sa pozrieme na zahraničné, ale aj slovenské prieskumy týkajúce sa výskytu sexuálneho obťažovania v akademickom prostredí, tak na jednej strane vidíme, že tá prevalencia je pomerne vysoká, na druhej strane malé percento osôb sa rozhodnú túto svoju skúsenosť nejako riešiť a oficiálne to nahlasiť. Medzi tie hlavné dôvody patrí to, že jednak nevedia, na koho sa majú obrátiť, ale aj to, že tú svoju skúsenosť nepovažujú za dostatočne závažnú, alebo to ani nerozpoznajú, že vlastne je to sexuálne obťažovanie. Stále to povedomie o sexuálnom obťažovaní nie je také silné a práve v tomto by mali pomôcť dôverné osoby. A čo sa týka Simony? Ako to vlastne celé vzniklo? Lebo ja som registrovala snahy o to, aby vznikla takáto funkcia už približne pred 2 rokmi. Áno, je to tak. Teda funkcia vznikla z takého tlaku alebo z túžby študentstva. Vnímam to ako skvelý signál a takéto rozhodnutie v univerzity a fakulty, že študenti sú pre nás dôležití a že chceme, aby sa cítili dobre. Ako prijala univerzita vašu funkciu, vaše pôsobenie, ako na to reagovalo študentstvo, zamestnanectvo, aké boli tie pozitívne, ale aj negatívne ohlasy, ak sa nejaké také vyskytli?
Študentský ombudsman teraz má vlastne takú informačnú kampaň. Čiže dávame do povedomia, že tu táto funkcia je, čo obnáša a teda zväčša zažívam veľmi pozitívne ohlasy, ale už zažila som aj negatívnejší ohlas, kedy vlastne bolo nejakým spôsobom spochybňované, že či vôbec tú funkciu ombudsmana potrebujeme, že či je vôbec dôležitá. Bolo to takým vlastne predmetom kampane, lebo sme mali vlastne voľby do Senátu, takže to bola taká téma, ktorá vlastne vznikla, ale teda mám pocit, že som to jasne potom odkomunikovala a vysvetlila, prečo toho ombudsmana máme a že to vlastne na konci dňa podporilo tú informačnú kampaň, keďže vznikla nejaká taká možno vnútorná diskusia na fakulte. Takže vo všeobecnosti by som povedala, že sú pozitívne ohlasy, mali sme jemné zakopnutie, ale ideme ďalej. A ako to vidíte vy, Tamara, Andrea? Stretávate sa s chválou, alebo ste sa už stretli možno aj s nejakými uštipačnými poznámkami? Tak osobne som sa s uštipačnými poznámkami nestretla. Spomínam si, že úplne na začiatku pôsobenia som dostala jeden taký negatívny e-mail z nejakej zvláštnej externej adresy, pochybňujúci v tom štýle, že áno, teraz ideme my bojovať proti mužom, ale inak osobne som sa s negatívnou reakciou nestretla. A skôr teda hlavne ľudia, ktorí nás vyhľadali, alebo keď spolupracujeme aj s fakultami, tak sú radi vlastne, že takáto funkcia je. No a čo teda robíte konkrétne preto, aby sa študenti a študentky cítili dobre? S čím sa na vás môžu obrátiť, s čím môžu za vami prísť? Zažijem nejakú nepríjemnosť. To je možno kľúčový moment, kedy si ten študent, študentka môžu povedať, že asi by som túto situáciu mal riešiť. Možno úplne neviem zaradiť, že o akú situáciu išlo. Viem, že existujú dôverné osoby alebo možno študentskí ombudsmani, takže sa zastavím za nimi a prekonzultujeme tú situáciu. Naozaj to je v zásade v takej neformálnej rovine. Porozprávame sa o tom, o akú situáciu išlo, ako možno tú situáciu klasifikovať, ako ju možno prípadne riešiť. Ja by som možno len doplnila, že môžu za nami prísť nielen osoby, ktoré majú nejakú nepríjemnú skúsenosť, ale môžu prísť aj ich spolužiaci, spolužiačky, ktorí majú o nich obavy. To, že za nami niekto príde, to vôbec neznamená, že ich to zaväzuje nejakým spôsobom ďalej to riešiť, podávať hneď nejaké formálne oznámenie a podobne. Naozaj je to veľmi neformálny rozhovor. My sa v celom tom procese budeme snažiť byť čo najviac nápomocné. Napríklad, keby sa to už tá osoba rozhodla riešiť aj nejako formálne, tak môžeme ju aj sprevádzať, prípadne zastupovať pred orgánmi univerzity. Simona, predpokladám, že za vami chodí študentstvo, alebo môže chodiť študentstvo, a s čím konkrétne? Tak tá agenda je veľmi široká. Od nejakej diskriminácie, šikany až po nerovné zaobchádzanie alebo celkovo nejaká proste ťažkosť, ktorá vznikne, nejaká nespravodlivosť. Neexistuje akoby zlý podnet, že keď človek cíti, že má nejaký problém, má nejakú ťažkosť, takže sa má ozvať a že keď to náhodou teda nebude spadať do mojich kompetencií, tak to posuniem ďalej. Tak kedy vlastne mám prísť za dôvernou osobou a kedy mám prísť za študentskou ombudsmankou? Oficiálny názov našej pozície ako dôverných osôb je, že sme dôverné osoby pre prípady sexuálneho obťažovania, takže ostatné formy nerovného zaobchádzania až tak úplne do našej kompetencie nespadajú, ale na druhej strane naozaj nechcem povedať, že za nami majú prichádzať len ľudia, ktorí zažívajú sexuálne obťažovanie práve kvôli tomu, že ho vôbec nemusia ako sexuálne obťažovanie rozpoznať, takže radšej nech za nami prídu presne ako povedala Simona s akoukoľvek nepríjemnou skúsenosťou. Pokúsime sa im poradiť, keďže sexuálne obťažovanie tiež spadá pod antidiskriminačný zákon, takže tie postupy môžu byť veľmi podobné. Ešte možno jeden taký základný rozdiel je ten, že na nás sa samozrejme môže obracať tak študentstvo, ako aj zamestnanectvo. A možno ďalšia vec, že naozaj tak ako Andy povedala, v podstate akákoľvek nepríjemná situácia, viackrát sa nám stalo, že sa na nás obrátili osoby aj s podnetmi, ktoré sa netýkali sexuálneho obťažovania. Napriek tomu v rámci toho, že už predsa len nejakú tú odbornosť aj v tejto oblasti máme, aj v oblasti nerovného zaobchádzania, tak im vieme povedať aspoň tie základné postupy možno, že ako riešiť tú ich situáciu, s ktorou sa na nás obrátili, aj keď nespadá do našej kompetencie priamo. A vedeli by ste povedať, že kedy by bolo najlepšie ísť rovno na políciu, alebo možno za psychologičkou, za psychológom, kedy vyhľadať tento typ pomoci? Podľa môjho názoru
Možno Simonka by nám vedela povedať lepšie, že kedy vyhľadať odbornú pomoc vo vzťahu k psychológovi, ale v zásade z takého môjho ľudského vnímania, vždy keď pociťujem nejakú ťažobu, ktorú neviem vyriešiť v rámci seba alebo v rámci toho svojho blízkeho okolia, tak nie je na tom nič zlé vyhľadať psychológa a teda odbornú pomoc, lebo naozaj práve to vyrozprávanie sa nejakej tretej osobe môže pomôcť. A čo sa týka tej polície, tak samozrejme, pokiaľ mám za to, že došlo k spáchaniu trestného činu, tak by som mala ísť to spáchanie trestného činu oznámiť. Takže to je taká všeobecná rada, do detailov veľmi asi nemá význam ísť, lebo naozaj môže to byť absolútne obrovské penzum rôznych situácií, ale teda keď mám za to, že došlo k spáchaniu trestného činu, tak je potrebné na akékoľvek, či už oddelenie policajného zboru, prokuratúru ísť a oznámiť takýto skutok. Máte aj skúsenosť s tým, že ľudia, ktorí pôsobia na Univerzite Komenského, sa rozhodnú ísť radšej na políciu, ako vyhľadať vaše služby, napriek tomu, že by to možno, že bolo to najlepšie riešenie? Zase ako právnička poviem, že neviem úplne, keď sklbím tú ľudskú rovinu s tou právnou rovinou, tak neviem, či je najlepším riešením hneď ísť na tú políciu. Akože možno nie som istá, neviem, o akú situáciu išlo. Potrebujem sa o tom s niekým porozprávať, možno s niekým, kto má nejaké tie základné odborné skúsenosti, ktorý by mi vedel poradiť a pomôcť, možno ma sprevádzať tým procesom, tak nevidím na tom nič zlé, že najprv sa rozhodnú o tom s niekým iným porozprávať a až potom sa rozhodnú ísť na tú políciu alebo prokuratúru, ale v zásade, keď mám za to, že došlo k spáchaniu trestného činu, tak zase taká odborná rada, čo najrýchlejšie to treba oznámiť, lebo samozrejme akákoľvek vec, keď sa rieši, tak pokiaľ sa rieši čo najskôr, tak v zásade je asi aj vyšší predpoklad, že sa vyrieši takým výsledkom, akým by mala. Ja by som ešte dodala k tomu psychológovi, že myslím si, že to vie byť veľmi posilňujúce pre niekoho, kto sa bojí vlastne povedať to, čo zažil, alebo bojí sa to ohlásiť a zároveň akoby nechcem vytvoriť ten tlak, že teda musí ísť ten človek psychológovi, aby niečo povedal a dokázal vlastne rozprávať o tých svojich pocitoch, ale myslím si, že tá sociálna podpora je veľmi dôležitá, keď sa niekomu niečo stane a že ten psychológ, psychologička sú práve na to. Lebo častokrát spadáme do toho seba obviňovania a je tam hrozne veľa tých aspektov, ktoré sa mohli stať. Myslím si, že vyhľadanie psychologa je vždy dobrá voľba a že som veľmi rada, že vlastne na univerzite máme aj poradňu, kde sa teda študenti a študentky môžu hlásiť. Podľa mojich informácií tá čakacia doba je cca mesiac, ale napriek tomu si myslím, že pokiaľ niekto niečo zažil alebo zažíva nespokojnosť, je mu ťažko, nie je mu dobre, tak by som mu teda odporúčila vyplniť ten dotazník a oni sa vám potom ozvú. Je vaša funkcia len poradná, alebo je súčasťou vašej práce aj to, že preverujete podnety, ktoré k vám prichádzajú? A ak áno, tak vlastne akým spôsobom sa to odohráva? Či sa neobávate toho, že za vami ľudia prídu, alebo že vám zašlú aj nejaké krivé obvinenie? Funkcia študentského ombudsmana je primárne poradná, ale viem dať aj preveriť, pokiaľ sa niečo stalo, a teda dať to na etickú radu alebo na disciplinárnu komisiu. Ale teda nie som ten, kto dá nejaký štempel a povie, že takto to bolo alebo nebolo. Že skôr som tu presne na to poradenie, čo robiť, či sa rozhodnúť skôr takto to riešiť, alebo onak. A skôr na takú aj akoby tú emocionálnu podporu toho študentstva. Tak naša funkcia ako dôverných osôb je len poradná, my tieto podnety neprešetrujeme. Je to aj kvôli tomu, že keďže môžeme tie osoby, ktoré za nami prídu zastupovať, tam by sa byli tie kompetencie. Keď sme robili školenie o sexuálnom obťažovaní, tak sme sa stretli práve s takýmito otázkami a obavami. Každý podnet bude starostlivo prešetrený orgánmi univerzity alebo fakultnými. Celý ten proces by mal byť dôverný, takže by nemalo prísť ani k poškodeniu povesti. Ale zahraničné výskumy hovoria, že tých krivých obvinení je 2 až 8%, zatiaľ čo iba 30% takýchto činov, toto konkrétne sa týkalo tento prieskum znásilnení, len 30% znásilnení je ohlásených. Prieskum UNICEF mapoval výskyt rodovo podmieneného násilia v akademickom prostredí a vo výskumných inštitúciách. Tam vyšlo, že len 13% skúseností s nejakou formou rodovo podmieneného násilia sa ohlási. Takže ja sa o mnoho viac bojím činov, ktoré zostanú neohlásené a znepríjemňujú ľuďom život a brania im v tom, aby mohli s radosťou a plnohodnotne sa venovať len svojmu štúdiu a svojej práci. Zaujímalo by ma, že aké podnety sa k vám takýmto spôsobom dostávajú? Čo je taká vaša agenda, s ktorou ste sa doteraz najčastejšie stretli? My ako dôverné osoby teda viac tých podnetov evidujeme od študentstva než od zamestnanectva. Podnety máme zo všetkých foriem sexuálneho obťažovania, od toho rodovo motivovaného obťažovania, to znamená nejakých znevažujúcich poznámok, cez neželanú sexuálnu pozornosť až po ten sexuálny nátlak.
Ja som sa v minulosti stretla s názorom, že sexuálne obťažovanie sa v mladšej generácii vyskytuje v oveľa menšej miere, lebo práve študentstvo je viac informované a dokonca asertívne. Môžete niečo také potvrdiť? Podľa mňa možno rokmi sa zlepšuje troška to povedomie o tom, čo je sexuálne obťažovanie, ale to neznamená, že sa vyskytuje menej. Znamená to akurát to, že napríklad z českého prieskumu z rokov 2008-2009 tam vznikol veľmi veľký rozdiel medzi prevalenciou sexuálneho obťažovania zo strany vyučujúcich smerom k študentstvu. To bolo okolo 70%. Ale na explicitnú otázku, ktorá bola adresovaná študentstvu o tom, či zažili sexuálne obťažovanie, odpovedali kladne len 3% osôb. Takže tam vidíme ako veľmi veľký rozdiel. Takže tento rozdiel sa možno zmenšil, ale na Slovensku máme zatiaľ len jeden reprezentatívny prieskum, takže to nevieme nejako porovnávať smerom do minulosti, ale teda ten výskyt sexuálneho obťažovania vo vysokoškolskom prostredí je vysoký. Ako to vidíte vy, Simona, ako zástupkyňa mladšej generácie? Máte pocit, že vo vašich študentských kruhoch sa viac o tejto téme diskutuje? Možno, že tá debata je otvorenejšia, ako bola kedysi v minulosti a aj ľudia z mladšej generácie sú ochotnejší o týchto veciach hovoriť. Čo si o tom myslíte na základe aj vašich osobných skúseností? Ja by som povedala, že ten problém je o mnoho komplexnejší a že nachádzam sa na filozofickej fakulte, ktorá je predsa citlivejšia na tieto veci, je viac vnímavejšia ako možno bežná skupina mladých ľudí. Takže veľmi ťažko sa mi to takto zovšeobecňuje a veľmi zároveň akoby cítim, že je dôležité povedať, že nie každý mladý človek je asertívny a že vlastne tam z toho výroku trochu to tak vyznieva, že deje sa v menšej miere kvôli tomu, že sú mladí ľudia informovaní a asertívnejší. Ale to úplne tak ako nie je pravda, pretože môžeme byť informovaní, ale v daný moment veľmi dobre to poznáme v tých všetkých štúdiách, aj sa o tom veľa učíme, že zamrzneme, alebo že nevieme zareagovať a nevieme byť tak asertívni, ako v bežnom fungovaní sme. A vlastne to tak potom možno vyznie, že nebola dostatočne asertívna, nepovedala povedať nie a to nechcem, aby takto vlastne vyznelo z tohto rozhovoru. Čiže v mojom nejakom vnímaní alebo z nejakým môj prežitok je ten, že sa o týchto témach veľa rozpráva, že sa mladí ľudia zaujímajú. Ale nemôžem povedať, že teraz to znamená, že mladá generácia vlastne to má vysporiadané. Stále je tam podľa mňa ten strach, stres, nájsť tú vnútornú silu, že my si ani vlastne neuvedomujeme, že ako silné musia byť tie obete alebo celkovo ľudia, ktorí zažijú nejaké zlé zaobchádzanie. Ďakujem veľmi pekne, že prinášate práve tento pohľad. Mne rovno napadá, aká debata prebiehala na Slovensku v poslednom čase. V rámci nej zaznieval názor, že je dobré nahlasovať sexuálne zneužívanie čo najskôr, ako sa dá. Tá debata sa týkala toho, že by sa dokonca skracovali lehoty na nahlasovanie týchto činov. Zaznel tu právnický názor, podľa ktorého je toto naozaj najlepšia stratégia, teda ísť, riešiť to čo najskôr. Zároveň zaznieva názor psychologičky, že nie je to iba otázkou toho, že či je každý asertívny, lebo takým vôbec nemusí byť, ale je to o tom, aby človek dokázal stráviť tú skúsenosť, na čo potrebuje istý čas. Mňa by v tejto súvislosti zaujímalo, či v rámci vašej funkcie je zadefinovaná lehota na nahlasovanie týchto typov správania, ktoré sú problematické. V disciplinárnom poriadku Univerzity Komenského je tá lehota, teda kde o nejaké nevhodné správanie zo strany študenta alebo študentky, tak myslím, že je tam lehota 1 rok. A v etickom kódexe je tiež lehota, asi to bude do tých 5 rokov, s výnimkou, ak to má vplyv na ukončenie štúdia alebo na habilitáciu alebo inauguráciu. A to sa teda vzťahuje na obidve funkcie. Možno, keď by sme mali povedať nejakú lehotu aj vo vzťahu k tomu disciplinárnemu konaniu, tak to sú lehoty týkajúce sa toho, že vlastne ešte existuje vzťah študentstva a univerzity. Vtedy môže konať disciplinárna komisia. Vo vzťahu k tej etickej rade, tak tiež je to vlastne lehota, kedy tá etická rada sa môže zaoberať podnetom. Ale čo sa týka naozaj konania, ktoré by mohlo mať znaky trestného činu alebo podobne, tak tam samozrejme už tie lehoty odvíjame potom od všeobecne záväzných právnych predpisov Slovenskej republiky. To znamená, že pokiaľ tá osoba má ešte vzťah s Univerzitou Komenského, tak bez problémov vieme takúto situáciu riešiť, aj keď by už nebola možno kompetentná z hľadiska plynutia času disciplinárna komisia pre študentov alebo etická rada príslušnej fakulty alebo univerzitná. V tomto štúdiu sedíte ako 3 ženy a ja pri pohľade na vás rozmýšľam nad tým, že či je to náhoda, je dobré, ak na takejto pozícii pôsobia práve ženy, alebo na takejto pozícii by mohli pôsobiť aj muži, ale do okolností tieto vy 3. Ja si myslím, že určite by bolo vhodné, aby na takejto pozícii bol aj muž, aby dal ten signál, že
aj muži môžu zažívať sexuálne obťažovanie. Nehovorím, že je to pravidlo, že muži by sa radšej zdôverili mužovi, ale môže to tak byť a v zahraničí je často dobrou praxou, že na pozícii dôverných osôb je práve jeden muž, jedna žena. Čo sa týka študentského ombudsmana, tak ja si osobne myslím, že je to kľudne funkcia aj pre muža, aj pre ženu a že nerada by som išla do rodového stereotypu a vnímam to viac menej ako náhodu, že teda v tom výberovom konaní vlastne sa prihlásili iba ženy, ale nemyslím si, že je to vytesané do kameňa, že kľudne od tie 2 roky na tomto mieste môže sedieť muž. A posuniem tú otázku ďalej. Našli sa už aj muži, ktorí za vami prišli s prípadom sexuálneho obťažovania alebo nejakého iného typu problematického správania? Z mojej skúsenosti už prišli aj muži. Môžem sa len stotožniť s tým, čo povedala Simona. Naozaj nezachádzala by som do žiadnych rodových stereotypov, lebo myslím si, že takisto môže túto funkciu rovnako dobre zastávať muž ako aj žena. Čiže osoba by mala byť dostatočne empatická, aby dokázala odkomunikovať to správanie, ktoré sa rieši a dokázala naozaj možno poskytnúť takú podporu oznamujúcej osobe. Určite sú doteraz ľudia, ktorí majú vnútorný blok, ktorí o takejto téme alebo probléme hovoriť nechcú, obávajú sa toho. Čo by ich malo presvedčiť o tom, aby sa prestali báť o svojom probléme hovoriť? Tak už len to, že to niekomu poviem a že ten človek zareaguje na to príjmajúco, nebude ma spochybňovať a vlastne mi potvrdí, že to nie je ja som tá chybná, ktorá si niečo domýšľa, alebo len nejak nepochopila tú situáciu, tak už len to, že mi niekto potvrdí, že ja som nič zle nespravila a že to správanie, ktoré som zažila, bolo problematické, tak môže byť pre tú osobu veľmi posilňujúce. Určite súhlasím s tým, čo povedala Andrea. Čiže tento subjektívny prvok je najdôležitejší a zároveň možno ešte takým podporným argumentom by bolo to, že spolu týmto spôsobom vieme budovať to bezpečné prostredie na univerzite, pretože keď sa oznámi také konanie, vyrieši sa to konanie, tak pravdepodobne dospeje aj k tomu záveru, že sa postupne bude naozaj eliminovať takéto správanie sa z univerzitného prostredia. Ja taktiež súhlasím s dámami, ale ešte by som to tak akoby doplnila, že je úplne v poriadku si nechať ten čas. Je naprosto prirodzené, že ten človek nedokáže o tom ani rozprávať. Nie, že by ani dôveroval dôverným osobám alebo študentskému ombudsmanovi, ale nevie to ani zo seba dostať von. A myslím si, že vtedy vie veľmi dobre pomôcť nejaké to sociálne okolie, nájsť si nejakú blízku osobu, ktorej dôverujem, ktorú mám rada, ktorá mi dodáva to bezpečie, ktorá ma pozná a skúsiť to povedať najprv jej. Ja úplne súhlasím s tým, čo povedala Simona a iba by som dodala, že človek potom za nami dôvernými osobami môže pokojne prísť aj s tou nejakou prvou osobou a nemusí to byť nikto ani zo študentstva, môže to byť niekto z rodiny, kamarátka, proste aby sa u nás cítili bezpečnejšie. Na záver by som sa vás rada opýtala, aké ďalšie spôsoby hľadania podpory možno objaviť? Viete sformulovať nejaké odporúčanie, po čom sa dá siahnuť, ak človek by chcel tejto téme lepšie porozumieť? Vyťahujem svoj zoznam, na túto otázku som čakala. Tak si myslím, že je skvelý podcast z dielne SME Ľudskosť s Barbarou Marekovou. Pre mňa bol veľmi silný diel o tom koňom, ktorý rozoberal život introverta a ako vlastne v spoločnosti vôbec citlivo nevnímame túto skupinu, ktorá je obrovská. Je aj napríklad na Filozofickej fakulte a sama napríklad vnímam, že sme tak veľmi tlačení do prezentovania, rozprávania, že sa cení tá extroverzia, ale že tí introverti nám majú tiež čo ponúknuť a len premýšľajú alebo vidia ten svet inak. Potom ja mám veľmi srdcovú tému v rámci porušovania ľudských práv a to sú rómske komunity. A na toto je skvelý podcast, ktorý robila Zuzana Kovačič-Hanzelová a volá sa Odsudený na neúspech. A kto vie, koľko študentov a študentiek Filozofickej fakulty by mohlo z tých detí byť, na ktoré vlastne tak zabúdame, alebo ich vlastne len zhodíme do tej škatulky ako tie problémové. Potom mám kategóriu knihy. Myslím, že v roku 2018-2019 vyšla kniha Bez súhlasu, ktorá je vlastne zbierka rôznych tém v rámci toho sexuálneho obťažovania, sexualizovaného násilia. A teda ešte podľa mňa skvelá kniha A okrem až kde od Juraja Čokinu, ktorý vlastne cez program Teach for Slovakia učil deti z marginalizovaných skupín. Čo sa týka filmu, mám taký srdcový film, to Front of the Class a je to o Touretovom syndróme. Je aj na YouTube celý. V kvalite takej všelijakej, ale tak darovanému koňovi na zuby nepozeraj, takže
Takže berieme tak, ako to je. Ale myslím si, že tento film krásne ukazuje, ako keď sa spoločnosť rozhodne niekoho začleniť, ako to vie byť vlastne funkčné a posilňujúce, ako tá inakosť vie zlepšovať ten náš priestor, keď sa aj prestaneme nejakým spôsobom báť. A veľmi by som odporúčila Krásu nevydanú. Myslím si, že už sa to hraje v DPOH o celkovo takom prežívaní žien v našej spoločnosti, aké výchovné metódy máme, ako sa zbytočne vlastne tak hadzujeme a ponižujeme. Je to také miestami veľmi boľavé, ale myslím si, že prínosné a aj to otvára tú diskusiu. Čiže toľko k mojim tipom a to už bol môj posledný, sľubujem. Dá sa k tomuto vyčerpávajúcemu zoznamu ešte niečo dodať? Tak ja len veľmi stručne a skromne, ak by ste sa chceli dozvedieť viac o téme sexuálneho obťažovania, tak odporúčam príručku, ktorú vydal Inštitút pre výskum práce a rodiny v nadväznosti na svoj prieskum. Volá sa Čo so sexuálnym obťažovaním, podtitul Príručka pre vysoké školy a je teda dostupná voľne online. A na také odľahčenie by som odporúčila jednu francúzsku komédiu z roku 2018. Volá sa Je ne suis pas un homme facile, alebo v angličtine I'm not an easy man. A je to vlastne o tom, ako muž po údere do hlavy sa zobudil do sveta, teda z tej pôvodne patriarchálnej spoločnosti, kde sú tieto rodové roly prehodené a vlastne tú moc majú práve ženy. Celá komika je založená na tom, že to, čo možno sa nám zdá, keď sa pozeráme na svet, sme ovplyvnení tou vlastnou kultúrou, tak niektoré rodové stereotypy sa nám zdajú prirodzené a tá komika je založená na tom, že keď sa tie rodové roly obratia, tak zrazu niektoré veci sa nám zdajú veľmi neprirodzené a smiešné a v spojitosti so sexuálnym obťažovaním to upozorňuje práve na tú oblasť každodenného sexizmu, ktorá je aj málo viditeľná. A ešte by som odporúčila sledovať neziskovú organizáciu Consent Česku. Táto organizácia sa dlhodobo venuje osvete v téme aj reprodukčných práv, v téme sexuálneho obťažovania, organizujú vzdelávania pre školy v sexuálnej výchove, vytvárajú aj materiály pre vyučujúcich a vyučujúce a školia o sexuálnom obťažovaní a majú veľmi takú mládeži blízku komunikáciu. Ďakujem vám za tieto tipy a predovšetkým za toto podnetné rozprávanie na náročnú, ale dôležitú tému. Prajem vám veľa energie do ďalšej práce. Ďakujem vám za to, že ju stále vykonávate a že sa na vás môžeme obracať. Ďakujeme za pozvanie. Ďakujeme pekne za pozvanie. Ďakujeme. Vás, ktorí ste naše rozprávanie počúvali, pozdravujem a prajem vám pokojný deň. Do počutia na budúce.